Ahoj, tu je Kristián a vítam ťa u posledného dielu skateovej abecedy. Tuto abecedu zakončíme písmenom P a mojim najobľúbenejším trikom a tým je popšovi. Pri popšovite sa sústredíš hlavne na zadnú nohu. Ja osobne robím popšovi tak, že zadnou nohou sa snažím čo najsilnejšie a najsvižnejšie popnúť tail o zem. Na konci tohto procesu, kedy sa tail dotýka zeme, jemne švihne špičkou dozadu tak, aby sa ti skate dotočil o potrebných 180 stupňov. Predná noha ostáva vo vzduchu a jakmile sa skate dotáča, tak ho pomaly chytáš pod nohy a dopadáš. Nechceš, aby bol tento diel skateovej abecedy posledný? Ak nie, napíš prečo, alebo označ kamoša, komu by sa ďalšia skateová abeceda hodila. Dík a čau.